Dobre, pán tréner, zhodnote nám nejako teda prvý zápas v Topolčanoch, ktorý skončil 5-4, našou prehrou 5-4 po nájazdoch. Ako ste ho videli vy ten zápas? Tak nezačali sme dobre, začali sme viac menej ustrchane, kopili sme chybu na chybu, hlavne v defenzíve, čo nás zdobilo počas predsúťažného obdobia. Teraz tam sme urobili dosť veľa chýb. Pozitívne bolo, že z 2-0 pre supera sme dokázali otočiť výsledok, ale potom opäť sme urobili chyby v defenzíve, nepokryli sme si hráčov v predbrankovom priestore alebo z druhého sledu, čo vyústilo v inkasované góly. V tretej tretine opäť bolo vidieť, že nemáme kľud na tých hokejkách a robili sme chyby, aké sme nerobievali, takže v podstate tie penalty to už je vabank a viac vyšli superovi. Určite nás to mrzí a musíme to sa čo najlepšie pripraviť už na najbližšie stretnutia a samozrejme zamerať sa na tie nedostatky, ktoré sme dneska vyprodukovali a odstrániť to a byť úspešný. Dobre, ďakujeme.